Okrem predošlých oblastí využitia past simple existujú ešte ďalšie dve a tie si vysvetlíme práve teraz. Jedna z nich je, ak máme súvetia, v ktorých používame časové spojky when, after, before alebo ďalšie. When I was in Turkey, I found a new girlfriend. Teda keď som bol v Turecku, našiel som si novú priateľku. Väčšinou v teste budete mať zadané when I was in Turkey, tu bude niečo vynechané a sloveso bude v zátvorke v základnom tvare. Ako budem vedieť, že doplním past simple? Jednoducho podľa toho, lebo vidím, že v súveti je už použitý minulý čas, lebo táto časová spojka keď nám definuje, kedy sa dej odohral, práve na základe toho viem, že musím použiť past simple. Podobne druhá veta, after Yo-Yo decided to get a job, he felt happier. Teda potom, ako sa Yo rozhodol, že si zoženie prácu, cítil sa šťastnejší. Opäť mám tu časovú spojku, teda after, najskôr sa niečo stalo a potom sa stalo niečo iné. V podstate tie deje alebo aktivity za sebou nasledujú a vtedy, ak je v jednej situácii použitý past simple, bude aj v druhej. Ukážeme si tieto dôležité slova when a after ešte raz. Musíte si zapamätať, ak sú tam časové spojky, väčšinou to bude vždy súvetie a ak je to súvetie, musia tam byť aspoň dve slovesá a preto si treba veľmi dobre všimnúť, kde sa nachádza už minulý čas, ktorý je použitý a na základe toho vy sami potom viete, aha, pozor, musím dať past simple. A tá druhá oblasť, ak opisujem aktivity, ktoré následujú jedna po druhej, to znamená, niečo sa stalo, potom sa stalo niečo iné a niečo iné. Tie aktivity idú chronologicky v časovom slede tak, ako naozaj prebehli. Rudy came home, took off his clothes and went straight to bed. Teda Rudy prišiel domov, ukončený deň v minulom čase, vyzliekol si oblečenie, ďalší nejaký diel toho, čo celé robil a išiel priamo do postele. Teda jeden deň za druhým nasledoval ukončené, vtedy používam past simple. The cat Tom jumped onto the table and ate my mouse Jerry. Teda čo sa stalo? Mačka Tom vyskočila na stôl a zožrala moju myš Jerryho. Teda jedna aktivita a za ňou hneď druhá. Jedna je ukončená, jumped a potom nasleduje druhá, ate, rovnako ukončená, preto sme použili past simple. When I was 2 years old, teda keď som mal 2 roky, je to v minulom čase samozrejme, I learned to walk, naučil som sa kráčať, alebo naučil som sa chodiť. Samozrejme, keď chcem vyjadriť informáciu, keď som mal 2 roky, nesmiem použiť when I had 2 years, to je absolútne nesprávne. Teda keď som bol 2 roky starý, keby to mám doslova preložiť, naučil som sa chodiť. I learned to walk. Sloveso learn má dvojtvar v minulom čase, mohol by som dať I learned ako nepravidelné, ale my sme teraz použili pravidelnú formu, obidve sú samozrejme správne. Prečo som sem doplnil past simple? Lebo sú tam použité časové spojky, v našom prípade je to when, a teda keď sa niečo dialo alebo stalo, niečo iné sa udialo. Je to ďaleko v minulosti, keď som mal 2 roky, preto používam past simple. I woke up, teda zobudil som sa ráno, took a shower, osprchoval som sa, and went to work, a šiel som do práce. Tieto aktivity, ako môžete vidieť, nasledovali jedna po druhej, najskôr sa stalo prvé, ukončené, zobudil som sa, čo nasledovalo potom, osprchoval som sa, ukončené, čo nasledovalo potom, šiel som do práce, ukončené, už som tam bol. Práve preto sú slovesa použité v past simple, lebo tie aktivity nasledujú jedna po druhej v časovom slede a sú to všetko ukončené deje. Úloha pre vás, opäť smart testy.